Takže vyskúšam si voľne stojacú vaňu Amelia, ktorá je vhodná hlavne do menších priestorov, pretože to je jedna z najmenších voľne stojacích vaní. A pozrieme sa na to, ako to reálne vyzerá pri mojej výške, aby ste si to vedeli reálne porovnať a zhodnotiť, či je táto vaňa vhodná aj pre vás. No pre mňa je úplne ideálna. Nohami sa zapieram na celú šírku vane. Síce je dosť hranatá a nemám zapretý spodok chrbta, takže ak vám záleží na tom, aby ste mali opretý aj spodok chrbta, teda tú bedrovú časť o vaňu, tak je to na odskúšanie, môžete prísť do Topolčian. Ak vám na tom nezáleží, tak na moju výšku je táto vaňa úplne ideálna a hlavne ma prekvapila hĺbka. To by som sa asi... No, takto je to už celkom zaujímavé, že by som mohol byť úplne ponorený, takže ak prídete z lyžovačky na chatu, kde máte takúto vaňu a chcete sa zohriať, tak sa môžete ponoriť úplne do horúcej vody, kompletne celý a možno aj dvaja. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovékúpeľne.sk.